Byl to nejkomplexnější projekt, který jsme kdy robili. Možná to nejdůležitější bylo, že nehledat nějaké další silné gesto, protože to silné gesto tam donesl Vlado Dědeček v 70. rokoch minulého století. Ale skôr sa pokúsiť odstrániť ten handicap, ktorý nastal tým, že ten dedečkov koncept sa nepostavil ako celok, ale iba ako fragmenty. A jeden kľúčový handicap, ktorý ten areál vlastnil, bol ten, že on bol vlastne prístupný iba zo strany Dunaja. A pritom je chrbtom v tesnej blízkosti vlastne k Hviezdoslavovmu námestiu. To znamená, tá prepojenosť na staré mesto, na centrum mesta, vlastne nejakým spôsobom ju zmnožiť alebo pootvárať. A tým ho urobiť prístupnejší, známejší, obľúbenejší. To východisko ani nebola architektonická ambícia. To bola skôr ambícia nejakého nájdenia dobrých vzťahov urbánnych voči mestu a vo vnútri areálu. Tá druhá veľmi vážna téma a tiež zložitá bola, akým spôsobom pracovať s tým radikálnym susedstvom tých úplne kontrastných architektúr, barokových, funkcionalistických až neskorej moderných. Búrali sme otvory na miesta, kde neboli, a tam, kde boli, sme ich zamurovávali. Priestory, ktoré boli otvorené pod nebom, bývalé letné kino, sme vlastne z toho urobili vlastne jednu ústrednú, viacúčelovú sálu. To sú možno také najdôležitejšie naše vstupy. A tie objemovo najdôležitejšie je vlastne nový depozitár. Sme sa snažili nejakú recykláciu, ako bolo napríklad ten plášť depozitáru, bola použitá stará pôvodná fasáda hliníková, potom boli použité kamene, ktoré sa rozdrvili a dávali sa do podlách liatých. Použili sa a premiestnili niektoré prvky ako akustický strop v kine do nového kina. A tým sa to tiež, by som povedal, aj zjednocovalo, že niektoré tie staré prvky išli do tých nových budov a človek si tak potom uvedomí, že to tak jemne spája. To hľadanie toho, že čo je to zjednocujúce pri tých naozaj priestoroch rozmanitej tektoniky, rozmanitého charakteru, plniacich tú istú funkciu, s predpokladom rozmanitých expozícií, že čo to je vlastne to, čo tam má byť spoločné. A tak vám z toho vyjde možno farba stieň a vlastne zostane iba podlaha. A preto je, ako zásada, je vo všetkých expozičných priestoroch, je drevená podlaha, ktorá je jediným elementom, ktorý naozaj tie interiéry vlastne spája. A hovorí mi o tom v každej chvíli, kdekoľvek sa nachádzam, áno, som tam v tej Národnej galerii. Ja si myslím, že verejnosť to vníma pozitívne aj preto, že ten areál je naozaj otvorený. Ako sme ho aj navrhli, aby bol otvorený, tak aj tá inštitúcia to tak používa a snaží sa proste prilákať tú verejnosť. A tie priestory, ktoré tam sú, sú vlastne príjemné. Tento pocit sa vyvíja vlastne od otvorenia. A ja som teraz vo fáze toho, že najlepší pocit mám z toho, že tam nie sú znaky, že je to odflákané. Že sme si my dali záležať na tých podrobnostiach a na tých povrchoch a že je to vcelku aj solidne, remeselne vlastne urobené. Momentálne mám z tohto najväčšiu radosť. Je to úplně fascinující, ten dům a ten dojem z něho. Je to velkorysý, světelně to funguje perfektně, ten zážitek, když člověk vleze do toho mostu
a vlastně vnímá tu ohromnou délku toho prostoru, tu perspektivu, tak je úplně vlastně, já jsem z toho úplně paf. Nevím, co k tomu říct, no, je to fantastický dům. Je neuvěřitelný pozorovat tu kombinaci baroka, radikálnost dědečka a rafinovanost současných autorů. Je to jeden z těch baráků, které já jsem jich nezažila moc. Kdy chodíte a ten dojem ve vás roste a na konci vám tečou slzy. Je to krásné.